Slovnaft na svojom súčasnom mieste vo voľčom hrdle stojí od roku 1951 a rozkladá sa na ploche 6 km štvorcových. Ropa do Slovnaftu prichádza ropovodom Družba od roku 1962. Toto je to miesto, kde ropu preberáme od spoločnosti Transpetrol. Denne prichádza do Slovnaftu zhruba 16 000 tón ropy. Ropa sa ďalej vedie do nádrží na skladovanie ropy, odkiaľ ju dávkujeme do našich výrobných jednotiek. V roku 2020 sme dokončili výstavbu našej najväčšej ropnej nádrže, ktorá je súčasťou plánov prechodu na spracovanie alternatívnej ropy. Ropa sama o sebe je len tmavá tekutina, zmes rôznych uhlovodíkov. Predtým, než si budete môcť natankovať, musíme ropu spracovať, teda prehnať ju sériou výrobných jednotiek a rôznymi procesmi upraviť vlastnosti finálnych produktov. Na tento proces neexistuje jednoduchý recept. Výrobný proces v Slovnafte zdokonaľujeme od vzniku rafinérie a denne nám dohľadajú stovky zamestnancov. Spracovanie ropy v Slovnafte začína práve tu v destilačnej kolone, kde sa ropa rozdelí na jednotlivé zložky podľa ich prchavosti. Pamätáte si z fyziky obrázok frakčnej kolóny? Toto je ona. Okrem palív vyrábame v Slovnafte aj základné plasty. Na začiatku ich produkcie stojí etylenová jednotka. Ich ďalšou úpravou dokážeme vyrobiť materiály na široké použitie, ako stavebné materiály, rúry či dosky, interiéry automobilov či tenučké vlákna. Na vývoj plastov a palív sa ďalej zameriava naše výskumné oddelenie. Kľúčovým ukazovateľom modernej rafinérie je tzv. Konverzný pomer. Slovnaft dokáže premeniť 87 % z ropy na hodnotné produkty, zatiaľ čo celosvetový priemer je na úrovni 77 %. Vďaka komplexu unikátnych výrobných jednotiek dokážeme vyrobiť benzín, naftu a plasty aj z inak nespracovateľných zložiek ropy. Podiel výsledných produktov závisí od vlastností spracovanej ropy a jej konkrétneho chemického zloženia. Z 5 terminálov rozmiestnených v rámci Slovenska sa naše produkty dostanú k zákazníkom na čerpacie siete aj k veľkoobchodným zákazníkom. Ak by rafinéria hoci len jeden deň nefungovala, na trh by sa nedostalo 5 miliónov litrov benzínu a 10 miliónov litrov motorovej nafty. Našou hlavnou prioritou vždy bude, aby celé Slovensko malo energiu na cestách. V tejto úlohe sa staviame zodpovedne.